Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Opozičná SAS opätovne volá po vzniku vyšetrovacej komisie k atentátu na premiéra Roberta Fica. Smer SD tvorenej zástupcami koalície a opozície i po vyvodení politickej zodpovednosti. Predstavitelia strany o tom informovali na utorkovej tlačovej konferencii. Minister Matúš Šutaj Eštok, hlas SD, by mal naozaj vyvodiť politickú zodpovednosť, či už smerom k sebe alebo k svojim podriadeným, priblížil predseda SAS Branislav Gréling. Vyšetrovacia komisia by mala podľa poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Juraja Krúpu, SAS, dohliadať na to, ako sa vyvíja dianie okolo atentátu, keďže sa začali šíriť rôzne dezinformácie. Naším zámerom bolo, aby sme sa práve vyhli takýmto dezinformáciám, ktoré potom viedli k rôznym dezinterpretáciám celej tejto situácie, podotkol. Inšpekcia ministerstva vnútra nebola podľa Krúpu za 2,5 mesiaca schopná vyhodnotiť zákrok príslušníkov Úradu pre ochranu ústavných činiteľov. Doplnil, že ak minister nevytvorí komisiu a nevyvodí politickú zodpovednosť, SAS je o tom pripravená diskutovať aj v parlamente. Bývalá ministerka spravodlivosti a podpredsedníčka SAS Mária Kolíková poukázala na to, že je potrebné vedieť, ako sú nastavené štandardy ochrany ústavných činiteľov, čo sa dalo urobiť viac a či bola ochrana zabezpečovaná premiérovi dobre nastavená. Predsedu vlády postrelili 15. mája po výjazdovom rokovaní vlády v Handlovej. Na mieste padlo niekoľko výstrelov, útočníka zadržali. Bol v život ohrozujúcom stave.